Čaute, motorajďáci. Pozdravujem vás z Potatier. Pozrite sa na to, aký máme krásny deň. Dneska ráno, keby ste sa pozreli z okna a videli ten trvanlivý a úpenlivý dážď, ktorý som videl ja, tak by ste ani neverili, že sa nám deň takto krásne vydarí. My sme sa nenechali odradiť, prišli sme sem pod Tatry, aby sme si užili perfektný deň v sedle tejto krásnej motorky. Je to Moto Guzzi V85 TT. TT znamená túto teréno, takže je to motorka postavená do každého terénu. My sme si už o nej dneska, teda tohto roku, natočili jedno video priamo z bratislavskej Inkeby. Vtedy som spomínal, že by som sa fakt rád na tejto motorke išiel pozrieť, previesť, pretože sa mi fakt páčila. No a nakoniec to vyšlo tak, že ju mám až v úplnom závere sezóny. Moto Guzzi teda zobrala svoj motor z modelu V90. Celý ho upravila, vymenila kľuky, vymenila ojnice, prepracovala na motore ďalšie diely, prepracovala nasávacie hrdla, tým pádom zmenila celkovo jeho charakteristiku a okolo tohto motora postavila túto nádhernú motorku. Pre Moto Guzzi typický taký retro design a retro štýl tam musí byť. Zároveň tá motorka je prešpikovaná, alebo má teda tú najnovšiu, najmodernejšiu technológiu. Veľmi krásny kus motorky, ktorý neohúri možno výkonom, ktorý neohúri možno nejakými brutálnymi offroadovými schopnosťami, ale si myslím, že to, na čo bude lákať svojich zákazníkov, je to, že ich poriadne chytí za srdce. No a pozrieme sa na to, ako jej to ide a pozrieme sa na ňu bližšie. Tak tu ju máme, priatelia, V85 TT, podľa mňa veľmi, veľmi krásna motorka. Kto trošku pozná niektoré modely Moto Guzzi z histórie, spomenul by som kvotu, ale sú tam ešte aj niektoré ďalšie, tak v tej motorke vidí vlastne ten odkaz na tú minulosť tejto značky. Oproti sérii hneď na začiatok poviem, že táto motorka má vyššie plexy, má zvýšené riaditka, má tieto padacie rámy a má hlavný stojan. V sérii tiež sú tu na stupačkách gumy, ktoré sú teraz demontované. Táto motorka má tohto roku za sebou už viac ako 8000 km a bola dvakrát na Balkáne so svojím majiteľom. My sme si túto motorku vlastne požičali zo Svitu, z motocentra KM, a je to vlastne motorka, ktorá aj tam slúži ako predvádzacia, a zároveň majiteľ tohto motocentra na nej absolvoval tieto dve cesty. Pre Moto Guzzi typické, čo nesmie chýbať, je jednoducho večkový motor, ktorý je umiestnený v ráme naopak, ako sme bežne zvyknutí, kým bežne je u Harleya a všetkých ostatných strojov je večko s valcami za sebou. Tu sú valce vystavené na obdiv. Ako som spomínal, ten motor vychádza z V90. Tu je upravený, preladený pre potreby cestovného endura. Tie výkonové parametre sú úplne krásne, sú úplne okrúhle. Máme tu 80 koní a 80 Nm. Krásne čísla. Motor má dvojventilovú hlavu valcov a vychádza z tých menej objemových Moto Guzzi motorov. Vieme, že Moto Guzzi má aj tú 1200, ktorá predtým poháňala napríklad Stelvio. Čo sa týka zvyšku dôležitých vecí, podvozok je plne nastaviteľný vpredu aj vzadu. Vpredu je to upside down vidlica, zdvihy sú 170 mm obidve. Zadné koleso je kývka obojstranná, ale v tejto ľavej strane je schovaný kardan. Kardan je priamy s jedným kĺbom a na tejto strane máme jeden mohutný vysokozdvihový tlmič aj s expanznou nádobkou. Ako som hovoril, aj ten je nastaviteľný. Okolo motora je tento nádherný červený rám, ktorý prechádza až sem do tohto madla a podsedlovky, a samozrejme vpredu. Zaujímavo je vyriešený ten rám, že je vlastne aj tu vpredu, kde drží budíky. To plexi má možnosť nastavenia po povolení tejto šroby, sa vlastne dá zmeniť jeho sklon. Samozrejme, teda ako vidíte, treba na to nárade. V85 má pomerne veľkú nádrž, 23 litrov, čo je dáva parádny dojazd, pretože tá spotreba sa pohybuje pod 5 litrov na 100 km. No a hmotnosť celého z toho stroja, vôbec to nie je žiaden veľký mastodont, suchá hmotnosť 208, s tými 23 litrami paliva je to okolo 230 kg plne natankovaná a pripravená na jazdu. Sedlo je pomerne nízko, takže Moto Guzzi bude vhodná aj pre jazdcov nižšieho vzrastu. Aj tie zdvihy sú
nastavené tak rozumne niekde medzi offroadovými ambíciami a nejakými cestovnými. Skôr je to cestovný stroj, čo sa týka kolies 17 a 19, takže typický štandardný rozmer vzadu je teda 150 šírka, čo plne korešponduje s výkonom tejto motorky a s jej parametrami. Čo sa týka tej výbavy, je na tom naozaj pekne, pretože tu nájdeme plnohodnotné LED osvetlenie, veľmi pekný svetlomet vpredu s typickým takým náznakom M-ka v strede LEDkovým. Máme tu plne farebnú prístrojovku, k dispozícii aj Bluetooth konektivita, kto by chcel. Sú tu jazdné režimy, tie sa ovládajú pekne tlačidlom štartéra, takže nepotrebujete ďalšie tlačidlo. Pekne v režime offroad je vypnutý, je dostupný aj offroadový režim ABS, takže na zadnom kolese nefunguje. Máme tu tempomat, čo je ďalšia pekná vec. Takže palivové mapy, ABS, trakčná kontrola a to všetko ovládané prostredníctvom farebnej prístrojovky. No to, na čo sa určite tešíte, je aj zvuk Moto Guzzi a to vám musím hneď predviesť. Motor v Moto Guzzi vždycky mal svoju dušu, vždycky mal svoj prejav, vždycky mal svoje typické vibrácie. Tie si môžete všimnúť aj na tomto spätnom zrkadle teraz a celkovo na tých jemných vibráciách, ktoré od tej motorky jazdec dostáva. Ten zvuk je tu na úplne v sériovom stave, ale napriek tomu má v sebe také nejaké čaro. Myslím si, že veľa majiteľov, ale v tomto prípade siahne po nejakom ladenom výfuku, nie kvôli hluku, ale kvôli zvýrazneniu toho pekného zvuku, ktorý z tohto motora vyžaruje. Tak vidíte, aj na tom prednom svetlomete, aj na takýchto drobnostiach, na takýchto detailoch si dali v Moto Guzzi záležať, ako sa pekne postupne rozsvecuje vlastne to denné svietenie predného svetla. Ale teraz si už môžeme povedať o tom, ako sa na Moto Guzzi jazdí. Môžete si všimnúť, úplne perfektne, bezproblémovo dočiahnem na zem. Tá motorka je ľahšia, ako vyzerá. A dobre sa ovláda aj vďaka tomu nižšie položenému sedadlu. To je taká jej rozhodne výhoda, pretože je oveľa ľahšia ako pôsobí prvým dojmom. A pritom tu máme teda 23 litrovú nádrž. Po vysadnutí samozrejme naštartujete a ozvú sa tie vibrácie a ten typický motor Moto Guzzi a vyrazíte na cestu. Prevodovka radí veľmi jemne a presne, s krátkým chodom, až tak by som povedal, že nezvyklo. Až na to, že tá motorka má kardan, tak by som čakal nejakú väčšiu razanciu, pritom keď tam kvalitnem jednotku a tu je to úplne zamatovo jemné. Ten kardan je tu priamy, tuhý prevod na zadné koleso. Spojka sa ovláda naozaj neuveriteľne jemne, napriek tomu, že je lanková, tak parádne. Prejdem k motoru. 80 koní a 80 Nm sú podľa mňa pekné čísla na 200-kilovú motorku, ale myslím si, že niekomu to môže byť aj málo. Ten motor je dvojventíl a je taký viac k smeru retro, alebo tak by som povedal, takže je to skôr ťahúň ako nejaký vysokootáčkový športovec. Moto Guzzi tu na tej prístrojovke má ten indikátor preradzovania. Tu po bokoch sa rozsvecujú hore najprv žlté a potom až červené a potom začnú blikať tie svetlá práve preto, aby ste ho nepretočili. To červené pásmo pri tomto motore začína totiž to už pri 7000 otáčkach, takže je to skôr vozenie sa na kruťaku a na tom záťahu. Čo sa týka jazdných vlastností, veľmi tuhý podvozok, veľmi, veľmi dobrá odozva od neho. Na moje prekvapenie dosť tvrdo nastavený, čo má tiež nasmerovalo k tomu, že tá motorka je skôr orientovaná na tú cestu. Samozrejme, že som vybehol aj na nejakú tú vedľajšiu šotolinku a nemal som žiaden problém. Veľmi dobre sa aj dá postaviť do stupačiek a dobre sa tá motorka dá ovládať. V tom segmente na všetkých ostatných konkurentov 19 a 17 si myslím, že absolútne v ničom nebude zaostávať. Takže zasa to bude len o tom, čo si majiteľ s ňou v tom teréne trúfne, ale nemyslím si, že by si ju tiež kupoval kvôli jej endurovým vlastnostiam. Na to tu máme iné cestovné endura. Má veľmi pekné sedlo, pekne spracované, také ventilované s touto opierkou. Vyzerá byť slušne pohodlné aj pre spolujazdca.
Tu na už bolo to vyššie plexy, takže čo sa týka tej ochrany, tak nemal som absolútne žiaden problém. Máme tu tempomat a máme tu tie bežné elektronické hračky, ktoré dneska na tých motorkách sú. Takže čo sa týka pohodlia, veľmi pekne vybavená motorka. Čo sa týka nejakých vecí, ktoré som si všimol, ktoré by sa dali možno že skritizovať, motor nejako mi neprekáža tu vpredu, je proste tak umiestnený, že tá noha ani to koleno s ním nejako nepríde do styku. Ale tu vzadu držiaky zadných stupačiek, na tejto strane je výfuk a na druhej strane je to aj kvôli kardanu, trošku viacej vytrčajú a navyše aj spolujazdcová stupačka je bližšie, čiže niekedy pri tej manipulácii na mieste môžete o ňu zavadiť a rozširuje sa. Ak jazdíte na stupačkách takto, tak vám nebude nič vadiť, ale pokiaľ ste zvyknutí, že si na stupačku dáte špičku a preraďujete tak, tak už vidíte, že petou vlastne narážam do tej spolujazdcovej stupačky. Stupačky inak sú pomerne nízko k asfaltu, ale to si myslím, že nebude zase až taký problém. Čo sa týka brzd, tak tu naozaj nie je veľmi čo vytknúť. Ku dobrému podvozku Moto Guzzi pridala takisto kvalitné komponenty a siahla po osvedčených štvorpiestikoch radiálnych Brembo. Takisto vzadu samozrejme kotúčová brzda a všetko stráži systém ABS. Trakčná kontrola má veľmi jemné tie zásahy, není tam žiadne cukanie. Viac menej uberá to za vás ako keby ten výkon a nie, je to veľmi jemné a plynulé. Keďže ja nie som nejakým fanúšikom trakčnej kontroly, tak moc som si ju teda neužíval, ale páčilo sa mi, že som si to veľmi rýchlo prepol do toho offroadového režimu a mohol som trošku aj zahrabať s tou motorkou a samozrejme zablokovať si zadné koleso. Tuto teréno, taká teda táto motorka je, alebo takýto názov nesie. Očakával som, keďže som už na viacerých Moto Guzzi jazdil, že čo to asi bude. Typické pre tieto motorky Moto Guzzi je proste ich charizma. Buď si fanúšikom tohto, alebo nie. Ak sa na to pozrieš z pohľadu úplne hypermoderných turistických endúr, ktoré majú 160 koní, tak toto oproti tomu vyzerá nejako ako starší brat, ale takto asi aj má byť. Ten retro charakter sa odráža nielen v dizajne, ale aj v celkovom prejave toho motora. Samotná jazda na tom je však ako na modernej motorke. Ten podvozok fakt funguje veľmi precízne, veľmi presná prevodovka a tak ďalej. Plus všetky tie elektronické systémy, LEDky a Bluetooth konektivita a farebná prístrojovka. Takže takéto poctivé retro spojenie. V podstate medzi cestovnými endurami je to taký prvý prvok, povedal by som. Tak ako prichádzajú scramblery, tak toto by mohol byť niečo ako retro cestovné enduro medzi tými všetkými modernými. 80 koní, musíš byť s tým totožnený, musíš si to vyskúšať. Nakoniec je to len o 15 koní menej, ako majú tie 800 približne, 850 dnes. Čiže tá stredná hladina cestovných endur, toto asi nie je teda postavené ako konkurent 1200, ale k tej strednej, k tomu strednému segmentu. Čo Moto Guzzi má a môže ponúknuť je, že je to niečo úplne iné, diametrálne iné, čo vám žiaden iný výrobca dneska neponúkne. Retro design, retro feeling, moderná technika a veľmi, veľmi príjemná jazda, dovolím si povedať. Takže, pokiaľ hlavným parametrom pre teba nie je výkon a pokiaľ nemieniš lietať po cestách ďaleko nad rýchlostnými limitmi, tak sa môžeš obzrieť aj po Moto Guzzi. Ak sa ti páči ten vzhľad, ktorý má, tak to môže byť pre teba tá správna voľba. Čo sa týka zábavy a jednoduchosti jazdy a vybavenosti, tak Moto Guzzi má úplne všetko, čo treba. Toľko teda odo mňa o tejto nádhernej motorke. Ja si ešte idem užiť krásne vlastne toto jesenné počasie. Jeseň je asi tým najkrajším obdobím v roku, ktoré máme na jazdenie. Pretože tá príroda sa zafarbuje a máme také nostalgické spomienky na všetky tie zážitky toho leta. Veľmi rád teda na jeseň jazdím a o to som radšej, že si to môžem dneska užiť na tejto motorke. Ďakujem firme Motocentrum KM zo Svitu, pretože pre mňa to bolo bližšie a nemusel som až tak ďaleko cestovať, aby som si vyskúšal túto motorku a na druhej strane som si ho mohol vyskúšať v tomto malebnom prostredí, v strede medzi vysokými a nízkymi Tatrami
a mohol som natáčať na takýchto parádnych miestach. Takisto cesty sú tu nádherné, takže to vyšlo dneska úplne parádne. No a ďakujem aj vám samozrejme, tak ako vždy, že sledujete naše videá a že sledujete Motorrider.sk.